posúval prihrávku na Palfiho, ten posúval priebojnému Zedníkovi, Richard Zedníkov v prvej príležitosti. A teraz naše prečíslenie, Roman Kukuber má tam Marcela Osu, prihrávka na Marcela Osu, nie je to gól. Pekné prečíslenie našich. Postaral Lučka. V našom obrannom pásme, o čo sa postaral Tomáš Kúrka. Zápätí ale Štimpel prihráva práve Zedníkovi, ale Štepánková lapačka bola rýchlejšia. Zedník mal ešte naľavo aj Palfiho, pretože je otrasený po tom, čo ho na mantinel narazil Jakub Langhammer. Palfi, nemu sa dostala odrazená prihrávka, Žigmund Palfi strieľal sám, mal tam aj Richarda Zedníka. Vašákovú rozohrávku zachytil Černý, ktorý dokázal puk dostať až do bránky. Z ostrého uhla prestrelil nášho brankára. V 19. minúte prehrávame s Českom 0-1. Vašák po tom výlete za bránu sa ešte nestihol poriadne vrátiť a sústrediť sa na postavenie v bránke a zrejme to bol ten dôvod, prečo mu ten puk preklzol niekde zrejme pod pazuchu alebo niekde nad betón. Jeden z nováčikov v českom drese otvára skóre. Pozrite sa, ako ten puk prešiel cez nášho brankára. Po dlhej dobe hráme v kompletnom zložení, teda s 5 členov formáciou na rade. Zedník okamžite hľadal Palfiho, ten mu vrátil kúp. Zedník má rýchlosť, má vynikajúcu strelu, vyrovnané. 1-1. ...29. minúta zápasu, len čo sme odolali dvojici spojených českých presiloviek. Richard Zedník sa presadil z pravého krídla nechytateľnou bombou do horného rohu bránky. Oplatilo sa počkať takmer pol zápasu na tento gól, bol nádherný. 11. reprezentačný gól Richarda Zedníka v 46. zápase. Mal vysačku najvyššej kvality a reprezentačný bod aj pre Žigmunda Palfiho, ktorý mu pristavil puk v strednom pásme. Sa nepresadil. Ale teraz zrazil Marcel Hossa v strednom pásme Langhammera, ktorý zostáva ležať na ľade a už sa tam okolo Hossu rojí aj hrabal. Bol to stred v plnej rýchlosti jedného aj druhého hráča. Najprv Kašpar a potom Kvapil. Znovu Štimpel získal puk. Palfiho strela 2-1 pre Slovensko. Toto striedanie medzi Štimpelom a Palfim znovu trošku odkrylo to tajomstvo súhry tejto dvojice v reprezentačnom drese, myslím v slovenskom reprezentačnom dvojice, sme jazda takúto dvojicu zatiaľ nemali. Je to na nich vidieť, hneď prvý zápas, je to súhru vidno a teraz Jožo Štimpel v podstate ponúkol túto šancu Žigovi do úplne ideálnej pozície, aby mal dosť času na strelu, na prípravu a Žigo to namieril a presne trafil na brankárovú, vidím, že lapačku, lebo český brankár má opačné garde. Ešte raz celá situácia z protihľadu, alebo protipohľadu. Aj Žrtka zahrala teraz s koncovkou Palfiho. Pracký. Smrek, tam je Vampola. Zagrapán, má tam aj Radivojeviča, aj Bartoviča. Radivojevič vypálil sám. Prečíslenie 3-1. Lučka. Znovu Palfi proti Kolážovi. Palfi sa ho zbavil a strieľoval krásny puk do šance Graňákovi, ktorý si zbehol
medzi kruhy od modrej čiary. Opäť krásny Žigov cit pre prihrávku, teraz ale Graňák stratil puk a musí sa veľmi rýchlo vrátiť späť. Črtalo sa totiž české prečíslenie. Ale teraz pozor aj na nedorozumenie pri našom striedaní. By tento puk neušiel, tak by mali Česi prečíslenie. Aj tak obrovská príležitosť s koncovkou Kvapila. Marek Kvapil vyrovnáva na 2-2 v 50. minúte zápasu. Naši teraz naozaj veľmi zaváhali pri tom striedaní. A obranca, ktorý tam čakal na to, aby skočil za ňo niekto druhý, a potom chýbal pri tom zakončení českých hráčov. Bol to Peter Smrek, ktorý tam už prišiel neskoro, prirodzene od vlastnej striedačky. Po osi Kúrka Marek sa puk dostal až ku Kvapilovi, ktorý už do prázdnej bránky naozaj nemohol mať problém zakončiť. Lindner predložil prihrávku Palfimu, ktorý tvrdo dohral súboj s Gulašim. Zedník, Palfi ešte prihrával Štimpelovi. No, zdalo sa nám, že Derner schmatol ten puk v bránkovisku, čo by znamenalo trestné strieľanie. Pozrime sa ešte raz na opakovaný záber. Mal voľného Štrbáka, aj mu prihral Štrbáková strela, Palfiho teč. Palfi má puk na hokejke, prihráva Štimpelovi, ktorý bol odstavený na hranici bránkoviska, navyše posunutá česká bránka. Žigmund Palfi versus Marek Švarc. Začína sa lotéria samostatných nájazdov. A Žigmund Palfi, tak ako v doteraz poslednom reprezentačnom zápase, ktorým bolo štvrťfinále na majstrovstvách sveta v Rakúsku v roku 2005. Aj tam išiel do samostatného nájazdu, ale počas zápasu bolo to trestné strieľanie, ktoré nevyužil. Proti nemu vtedy stál Martin Brodeur. Proti Janovi Lašákovi sa ako prvý pustí František Lukeš. Nevymýšľal, vystrelil, Česi vedú 1-0. Jednoduché, ale účinné zakončenie litvinovského útočníka. Na ľade máme teraz už náš spomínaný tronk na samostatné nájazdy. Richard Lindner. Ani tomu zakončenie nevyšlo, Švarc vyrazil. Zatiaľ čo Palfi mu puk ušiel pri pokuse o blafák. Tak ak sa teraz Jan Marek proti Lašákovi presadí, Česi vyhrajú tento zápas 3-2 po samostatných nájazdoch. Jan Marek teda môže rozhodnúť. A aj tak urobil. Česi víťazia